Ahojte, tak ja by som sa dnes chcela s vami podeliť o niečo, čo mm, mne spôsobovalo veľmi dlhú dobu problém, a to je pocit hanby. Pocit hanby je, ktorý keď si v sebe nosíte, tak vlastne po vás vyvoláva také, také pnutie a také nutkanie stále vlastne byť lepší a dokonalejší, nič nie je dostačujúce, proste vždycky všetko musíte akože urobiť perfektne, dokonale, a i napriek tomu máte pocit, že to ešte nie je dobré, že jednoducho, že to proste nestačí, hej. No a takéto správanie vlastne spôsobuje len to, že prokrastinujete, hej, že proste to nie je dobré, to ešte musím zlepšiť, ešte si musím kúpiť ďalší kurz, aby som viacej vedela, ešte tamten potrebujem, henten potrebujem, a stále dookola, ale nič konkrétne vlastne neriešite. A to, ako ja som vlastne, ale nie, že som, ale proste stále s tým ešte bojujem, ale proste to, ako sa mi podarilo nad tým aspoň čiastočne zvíťaziť, je, že som sa rozhodla, že vlastne naozaj tá dokonalosť nie je potrebná, že tak nejak som si uvedomila, že proste sama pred sebou som dostatočná, a to, čo je dôležité, je pre mňa to, čo ľuďom chcem povedať, a nie to, či som dokonalá, alebo proste koľko mám certifikátov a čo všetko ovládam a tak ďalej. Takže proste pomohlo mi rozhodnúť sa, vzdať sa nejakej dokonalosti a vzdať sa pocitu, že proste musím byť dokonalá, aby ma ľudia nesúdili, hej, aby ma proste nejakým spôsobom neposudzovali, ale jednoducho fakt je ten, že ľudia ma budú posudzovať, či budem taká alebo hen taká, a ja proste musím prijať, hej, musím prijať aj to, že tá kritika bude a že moja dokonalosť to ako proste nezmení. Takže vlastne som sa rozhodla kráčať i napriek tomu, ísť s kožou na trh, ako sa hovorí, aj v vlastnej nedokonalosti. A proste pomaličky ten pocit hanby umenšovať v sebe a dávať ho preč, lebo jednoducho v živote sa neposuniem nikam. Hej? Takže ak máte takýto problém a poznáte ho a u seba a vlastne vás nejakým spôsobom brzdí, tak napíšte mi do komentára a môžeme rozvinúť tému hanba a uvidíme, že čo nám to prinesie a koľko ľudí naozaj s tým má problém. Viem, že veľmi veľa ľudí s tým má problém, ale je dobré sa cez to preniesť a pracovať s touto témou a umenšovať ju. Majte sa krásne.